Sme v centre Bratislavy, 846 m2 pozemok a cez 200 m2 rodinný dom. Dispozícia domu ponúka 4 priestranné izby rozložené na 2 poschodiach. Dom je napojený na všetky inžinierské siete vrátane verejného vodovodu, kanalizácie, plynu, elektriny a napätie 230 až 400 V. Táto nehnuteľnosť je výnimočná svojou polohou a potenciálom, ktorý ponúka. Ak hľadáte dom, ktorý vám poskytne pohodlie mestského života s možnosťou úprav podľa vlastných predstav, neváhajte nás kontaktovať.